Ahojte, vítajte pri podcaste Campest People. Som veľmi rád, že dnes tu môžeme privítať. A teraz idem menovať. Hej, úplne od začiatku, úplne všetko. Vedúcu CanFestu, operátorku call centra, uh, worship leaderku, uh, miestnu odborníčku na gastronómiu, dve veci vie minimálne, a víťazku gospel talentu Lidi Urišovú. <laughs> A, ďakujem za, <laughs> za privítanie. Asi vytiahol také tituly z roku 2016 a, a viac. <laughs> Ale ja si myslím, že ľudia ťa poznajú cez tieto tituly. Teda ja, ja nie, hej? Ale ľudia ťa môžu poznať cez tieto tituly, takže som musel to ťa na seštku predstaviť. Ale dobre, poďme k tomu hneď prvému. Čo z týchto vecí teba najviac Alebo je to úplne niečo iné? Um, tak pozícia asi pracovná úplne vystihuje človeka, ale to, čo robím, vystihuje to, čo mám rada. Takže z časti, hej. Ale najviac asi to? ten worship leader, niečo medzi worship leaderom a, a came festom. Ja som to teda hovoril na nejakej inom podcaste, že na slovo líder sme tu všetci Alergicky, alergickí. Ale <laughs> <hej. Nevymysleli> lepšie <laughs> slovo čo to, zatiaľ? ale, ale čo to znamená worship leader? Povedz, opíš, opíš, ty z toho pohľadu. Nie, akože nie poučku, ale z toho pohľadu tak uh, ak máš nejaký benz, tak väčšinou uh, to má nejakého lídra. A nedá sa to úplne povedať v situácii, keď ja častokrát viem chváli sama. <laughs> Hej, že niekto z toho... Ako je to asi človek, ktorý je postavený do tej pozície, že vedie ľudí do chvál, ale pre mňa to znamená to, že v prvom rade... Uh, akože nejdem až tak o to, že ja vedím ľudí do chvál, ale že to, že ja spievam chvály nikomu teda Bohu konkrétne. Pri mi napadla, <laughs> na niekomu, Pri mi napadla iná otázka, že, že teda worship leader je líder tých, tej kapely alebo akože tých ľudí podľa teba? Na tým som sa nikdy nezamýšľala. Ale čo si živote? ty myslíš ja, o tom? Ja, ja. <laughs> by ma, ako sa na to pozera človek zvonku. Okay. Neviem, či by si sa ja považoval ja za zvonku, no. worship leader. Aj ty vedieš chváli. Takže Aha, sme ale... úplne na jednej lodi. No, te nemusíme vršiť dať do kategórie lepší, horší, viac videnejší, ah. menej videnejší. No, aj mohli by sme, <laughs> ale uh, no, čo ja viem, podľa mňa to je, no neviem, no, ty mi na to odpovedz, si host, čo ja, ja sa tu pýtam. Povedz. Ja si so nemyslím, že je vôbec podstatné odpovedať na tú otázku. No dobré, ale... Akože chcem... konec koncom ide o to, že uh, aký ten worship leader je, respektíve ako to robí. Nie je to, že No že aj, ale, prečo sa volá líder, áno, vieš? Áno, ale <laughs> teda, že sa volá líder ma vôbec nezaujíma, ale že, že, že či je to teda líder tých ľudí akože pre ktorých spieva a preto sa to volá líder, lebo ich vedie, alebo je to líder akože tej kapely. To, to, to má zaujíma ako odpoveď. Myslím si, že je, um, viac líder chvál v zmysle, že vediem ľudí do toho. Aha. Ale napríklad, keď máš väčšiu band, proste nefunguje band bez toho, aby mala svojho lídra. Takže bend musí mať lídra, ale v prvom rade to je človek, ktorý potrebuje vtiahnuť ľudí do chvál. To no. nie, v tej kapelo to nie je len o tom lídrovi, tam proste musia mať nejakým spôsobom takú jednotu všetci dokopy. To nie je len o tom človeku vpredu. Dobre. Ty si teda na Kempeste teraz vedúca Kempestu. Uh, no, neviem to nazvať, ako to je inak. Hej, môžeš to, ak máš pocit, že to máš ty Dali preto fajn slovo koordinátor a to je jediné slovo, s ktorým sa dokážem stotožniť nič vyššie. Sa Dobre, tak nepačí. si koordinátor Canfestu, ale momentálne akože v tom rebríčku v tom našom takom tom, si na vrchu tej pyramídy. Takže, hej. A povedz, že Ty si vždycky vnímala Campfest, akože od malička, lebo, čo, lebo ty si ako oproti nám všetkým veľmi akože mladé štenia, vieš tak. Ale vlastne si to dobre pomenoval. <laughs> Nie, nevnímala. Ja som nepoznala Ranch, toto miesto, kde sa Campfest je, nepoznala som kemfest. Poznala som ho tak, že som mala tak, kde v hlave ako ty že keby mať 15, budem môcť ísť robiť dobrú To bolo všetko. Na nie, na Canfest. Vedela som, že tam berú dobrovoľníkov od 15, takže keď budeme raz 15, tak tam pôjdem robiť dobrovoľníka. A si bola ako dobrovoľníčka na Canfeste? Taká, že real dobrovoľnička? Úplne nie. Čiže odpoveď, že si nebola? Nie úplne taká, hej. Taká, že klasická dobrovoľnička. No ty si prišla na ranč po svojich týchto maturite a ostala si tu navždy. to Prečo sa stalo? Um, Prišla som sem vôbec, pretože ja som pôvodne mala byť teraz učiteľka v škôlke. Asi. To aj. som chcela ešte študovať, keď som mala 18. Pretože som bez, bola taká, že... bez urážky toto si fakt predstaviť neviem, ako Lydia Rišová bude vy... s deťmi... Ty si ma nepoznal, tak ale ja po... som strašne veľa času trávila s malými ja, deťmi a tak ja vieš. Ja súhlasím, ale teraz ty si vieš prečo, že te, nie. Viedla, by ja si teraz 20 detí viedla. Ja určite to beriem nie? ako dobré rozhodnutie, že som tam nešla. Výborné rozhodnutie, no. Nie je mi to už také blízke. O, rada sa zahrám s dieťaťom 10 minút, snáď so svojím aj dlhšie, ale... <laughs> <laughs> ale Ideálne. Tanto... No. Ja si myslím, že to musíme mať to povolenie. Ale vieš čo to? O, moji rodičia prišli s takým nápadom, že vieš čo, dá sa ísť na ranč robiť dobrovoľníčku na rok. Choď a mysleli si, že prídem na ranč a nájdem svoj, uh, svoje životné smerovanie a po, povolanie a, a, tak. A ja som už počas toho prvého roku vedela, že asi tu zostanem, že proste... Ale čo ti tak akože na tom, lebo <coughs> ľudia, ktorí tu nie sú celý rok, tak nevedia, je to veľmi špecifické miesto. Ako, nie, Není iné miesto, ku ktorému sa teda prirovná, takže sa to vlastne nedá opísať, ale to je jedno. Takže čo ťa tak akože najviac, najviac na tomto mieste zaujalo? Asi toto miesto predstavuje spojenie všetkého, čo som nejak tak chcela v živote robiť, alebo rada robila. A zároveň som robila veci, ktoré som sa predtým možno nemala kde naučiť, ale také klasické, hej, že... Alebo veci, čo... No, ako by som to povedala, proste fakt bol pre mňa bežné, že som umývala vecka a o pol hodinu som išla viesť chvály. hej, že a to mi prišlo na tom úplne strašne super, že tu ne, nebola som postavená do pozície, že teraz Hej, presne ak si to nazval, toto čo si povedal na začiatku, že worship leader a neviem čo, mm -hmm. úplne sa bol pocitím, keď to takto povieš, hej, lebo ja som sem prišla robiť dobrovoľničku a to boli veci, ktoré, ku ktorým som sa dostala nejak tak postupne, že začala som fakt pri prevádzke a zlikaní posteli 80 raz za týždeň stále dokola to isté a bol nás tu na tomto mieste oveľa menej proste a bol v tej práce fakt veľa. A popri to som nejak veľa chvály a postupne to boli veci, ku ktorým uh, som sa dostala, hej, ako MPKS Show a Live TV a také akože, ja som bola asi dosť taká iniciatívna. Keby som ani iniciatívna, tak, uh, tak uh, neviem, čo by som robila a či by som tu zostala, ale asi som sa snažila využiť nejaký taký potenciál alebo veci, čo som cítila, že, že by som vedela robiť mm -hmm. v tom, kde bol na to priestor. A to je to, hej, že toto miesto proste dáva Prístor, si myslím. Dobre, okrem teda toho ranča a tak, tak ty robíš aj iné veci, teda hudbu hlavne. Uh, máš veľa views na YouTube a uh, na Spotify a takéto veci. To to, čo to, znamená veľa, no. no tak uh, <laughs> v porovnaní s inými uh, interpretmi v kresťanskom showbiznise, ako to ja volám osobne. Ale uh, ty si robil aj iné veci ako túto hudbu a môžeme sa potom venovať aj hudbe, ale... Ale to až tak teraz nezaujímavé, to všetci vedia. Ale ty si uh, odišla na Bali. Čo si bola robiť na Bali a prečo si tam išla? Ej, tak to myslíš, že, že neviem o tom, ale povedz. Tak Bali bola taká jemná prestávka po pár rokoch na ranči. A vôbec nebudem taj, že si mi vypísal prihlášku. <laughs> ono to bolo len tak, že ja som v srdci mala, že, že chcem ísť niekam na misiu. A boli tam v tom trošku, už teraz to nazývam také, že sebecké zámery. Sebecké zámery. lebo to bolo také, že chcem si trošku si tam tak nechcela ísť. okresať charakter a tak, čo znie super. Ano. Ale v konečnom dôsledku o tom misia nie je, to nie je podstata misie. Uh -huh. Už som to po pár rokoch zistila. Vieš, ja som to mala tak, že ísť do Afriky a, a medzi Černoškou a tam slúžiť a, a, a robiť misiu na pol roka. Toto bola moja predstava, Pekne. že ísť do Afriky. No a keď som teraz spomenula, tak to si len pamätám, hej, že ty si sa za stôl, vypísal mi prihlášku a ja som bola taká, že vôbec neviem, prečo som si na to nepovedala, že, že čo si robíš. Ale nie na bali. Neviem, nejak som ani sa za to nestila nejako od modliť, alebo čo som to brala tak, že, že okej, okay, že prečo nie asi. <laughs> ale poviem ti, že som bojovala do poslednej chvíle a dňa, čo som tam bola, že či som tam reálne mala byť. A mala si tam byť? Mala som tam byť. Tak, uh... Lebo svoj život verím tak, že čokoľvek, čo sa stalo, tak v konečnom dôsledku proste sa asi malo stať. A to je múdre pre divákov, keby ste chceli nejakú prihlášku vyplniť, <laughs> že sa nemiete rozhodnúť, ja vám veľmi rád pomôžem. tak to je, že by som zase vedela na správnu ešte... mieru, nie že teraz uh, urobím akékoľvek rozhodnutie a, a vždycky sa za neho postavím, že bolo správne. Ale toto mi nepríde ako úplne random rozhodnutie, hej, že, že videla som za tým veľa pozitív a tak. Takže bola to misijná škola, hej. A súčasťou nej bola Outreach. A bol to Bali, takže niekoľko super vecí v jednom. Hej, ako ja by som sa tam teraz už asi nevrátila, len tak. Aha. Nie je to krajina a ten štýl toho celého, o, ktorý mi úplne, že sadol. Neviem ani prečo, neviem to úplne opísať. Asi to bude tou kultúrou. Ale pokladám to za fakt, že strašne dobrú skúsenosť. Aj to, že čím som si tam nejak tak prišla, hej, že ja som naozaj veľa času venovala tomu, že si chcem dať trošku dokopy život a a tak. No a je jednoduchšie slúžiť tu na Slovensku, alebo tam v taký, v takom tom... Lebo to na Bali bola špeciálne misná organizácia, ktorá má proste svoj systém fungovania, teda, teda, ako teda, nejako to funguje. My tu fungujeme tiež nejako organizovanie, neorganizované, aj, ale je to iný spôsob misie, čo nehovorím, že to, čo robíme tu nie je misia, ale predsa len sme za to platení nejakým spôsobom, nie nejako extra, ale sme za to platení. A, a máme nejaký pracovný čas a takéto veci. Vieš to porovnať? Aj tak sa mi lepšie slúži na Slovensku asi, lebo pre mňa tam bola obrovská bariéra ten jazyk, uh -huh. ale bolo by to asi iné, keby tam zostanem dlhšie a trošku môžem viac zasiahnuť do toho, alebo mať väčší priestor v tom, čo budem robiť. To, to bolo také, že bola som jeden zo študentov uh -huh. a dostala som napríklad pri schvály, ale vieš, aké to je, keď ti dajú do skupiny Nemca, Indoneščana, ktorý má hlavný nástroj a nerozumiete si ani len po anglicky a proste veď chváli, hej, že a klavír, ktorý proste nehral, keď som nakoniec, už keď sme mali s fakt hrať chváli, nefungoval, hej, že i tam som sa učila extrémnej pokore v tomto, že, že o čom vlastne chváli sú a tak, takže nebolo to vždycky úplne easy, ale hej, ako som povedala, že asi ma pán čiže nie vždycky to, čo si my predstavujeme pod, pod misiou ako takou, mm -hmm. proste to musí byť, že to fakt pán Boh postaviť do rôznych pozícií a, ani netreba to tulkovať proste. To je pravda. A možno máme aj také, že sezóny života, že v nejakej sezóne si tu, nejaký tam. To hovoríš za seba, však ja teraz povedz, povedz za na svoje životné tie. Zmujem, nemôžem o sebe <laughs> hovoriť, lebo to nie je relácia o mne. Ďakujem pekne, otočím. Uh, ale Dobre, bola si na Bali, vrátila si sa tu, no potom prišiel COVID trošičku, taká malá komplikácia. Mm -hmm. No a cez COVID si ty odišla pracovať do, do sekulárneho sveta. Mm -hmm. Čiže to bola tvoja prvá taká skúsenosť mimo kresťanov. Aké to bolo? Mm, ťažké. <laughs> Nie, akože pár momentov, čo si vybavím, hej, že čo by to mohlo charakterizovať ten rok, tak prvý bol, že je absolútny breakdown, že som zradila Boha a že si teraz, vieš, lebo ja som sa proste presťahovala, teraz si svoj život, robila som si autoškolu, chodila som do sekulárnej práce, služba išla úplne, nechcem povedať, že na posledné miesto, ale nemala som na to až tak veľa času. Mm -hmm. a mala som pocit, že sa začala orientovať fakt, že na seba, čo nebola úplne pravda. Len som mala pocit, že keď som medzi kresťanmi, tak robím non-stop nejakú službu a niečo pre Boha, hej. Ale tam som začala zistevať, že, že, to vôbec nie je tak. Ja som tam vôbec odišla, pretože som mala pocit, že potrebujem ísť medzi nekresťanou, že, mm -hmm. že potrebujem to zažiť, aké to je rozprávať sa s ľuďmi vonku a ako keby presne, že trošku zmeníš slovník a vnímajú ťa ako človeka, ktorý pred nimi stojí, nie ako vršiv lídra, ako kohokoľvek z kresťanského sveta. Takže bolo to ťažké a na druhej strane strašne super. Akože veľa ma to naučilo, si myslím. Akože aj v takom klasickom fungovaní. A, a trošku sa so mi otvorili oči, si myslím. Mm -hmm. Po veľa veciach. V čom napríklad? Na dlho. Jo, máme čas. Koľko chceme? V, tak, v tom, že ako reálne funguje svet a kolektív v klasickej práci. Ako sa to povie, že, že kam vytrtám plášť? Tak áno, sa to hovorí? Tak to je podľa mňa také že... Ale nie, nie je toto aj u kresťanov, že tiež... Ako no žiaľ je? No je. A je. Ohováranie, my to len nenazveme ohováranie. my si povieme, že ja by som mu to povedal do očí, Aha. ale to pre mňa absolútne neobhájuje čiže... ohováranie. Dobre, lebo, lebo podľa mňa, hej, ne, čiže nie je to až taký rozdiel v sekulárnom a kresťanskom svete, len my to tu tak krajšie vieme povedať. Uh... Hej, tam podľa mňa skôr ide o to, že, že, kde to zakončí, že, že nikto z nás nedokonalý, ani kresťania a tak, a spravíme milión takých akože, vecí, chyb, čo si občas priznáme, občas nie. Skôr ide o to, že mám pocit, že, že väčšinou to je práve to, že my si potom uvedomíme, čo nebolo úplne OK a sme schopní mm -hmm. za tým človekom ísť. A napríklad sa ospravedlniť, mm -hmm. čo mám pocit, že vo svete nie je až také bežné, že nemám to odhodlanie, cítim sa, že by ma to nejako degradovalo, keby idem a pred ním niekým sa akože tak ako zmenším, hej, a, a, a padne mi reputácia, neviem čo, to je úplne príklad, hej, že, že skoro mám pocit, že toto, že čo s tým, keď spravím takú blbosť, spravím tak ukrestenou, to končí niekde inde. A Ečinou? nemusíme to zatajiť, ale teda ty si ju robila v call centre mm -hmm. jednej banky, uh, mm -hmm. V call centre ľudia nevolajú, že chcú pochváliť banku ani že chcú pochváliť život. Skôr majú nejaký problém, alebo sú nahnevaní. Mm -hmm. Ako si toto riešila, že mala si také že poriadne... Ne, lebo keď ti 80 ľudí denne zavolá na davati, tak to asi nie je úplne akože pohľadenie na dušu. Uh, ja si to tak porovnávam s tým, že... ako pracovali sme tam spolu v tom čase. Áno. <laughs> my máme uh, iné po postoje. Ale ja len tak poviedť. akože poviem, že ja strašne ma ako, nie že prekvapovalo, ja som bola tak mimo z toho, že ako si vedel ty reagovať na ľudí, ako som reagovala aj na ľudí. Hej, že, že ty včom? si proste zareagoval totálne flegmaticky, teba to vôbec nejako nerozhodilo, to, že na teba vrieska človek do telefónu a nadáva ti za niečo, za čo vôbec nenesíš nejakú kompetenciu ani zodpovednosť ale hlavne ako keby ty si sa im snažil pomôcť, ale takým svojím spôsobom. Ja som mala pocit, že potrebujem každý jeden problém dotiahnuť do nejakého úspešného riešenia. Ano. A jemne, akože jemne ma to presne táto práca naučila, že okej, okay, nemôžeš pomôcť každému, nemôžeš pomôcť proste vo všetkom a tak. A nevravím, že som to znašala dobre. Lebo ja v živote som nebola až tak naučená na to, že na mňa ľudia kričia a kritizujú ma a sú naštvaní. A toto bolo také, že ja som sa musela dávať do hlavy, že to kričia na banku, nie na teba, že si to k srdcu. Ale jednu strašne dobrú vec tam Aj. povedali na jednom školení. Ja si doteraz pamätám, toto bolo úplne super vec, že mali sme školenie, ktoré veľmi jemne súviselo s tou prácou, že ako vlastne reagovať na takýchto ľudí uh -huh. a prečo reagujú tak, ako reagujú a začali tam spomínať až by som povedala, že kresťanské princípy, že im sa dá čo v živote stálo, preto reagujú teraz na teba tak, tak, tak. A povedali strašne super vec, a že keď im nevieš dať riešenie na nejaký problém, tak im musíš ponúknúť nejaké iné, akože niečo na štýl riešenia, ako im môžeš pomôcť, ale nie jedno, ale dve. Aby si zamestnal ich hlavu tým, Aha. že si musia vybrať medzi nejakými ďalšími že dvoma možnosťami. Že ich donúčí ste medzi dvoma pobostiami, ale zabudne s... na tú... Áno, presne. Prav. A to je akože také jemná psychologická taktika, ale strašne super vec, lebo ty vlastne naozaj chceš pomôcť, urobíš to, čo môžeš ale jemne zapracuješ na ňom bez toho, že by si to on vôbec uvedomoval. Dobre, a využívaš tieto techniky a skills, ktoré si sa naučila aj pri campfeste, pri komunikácii a tak ďalej? Maily a ja neviem. Mm, neviem, či konkrétne túto. Skôr asi mi to dodalo takú odvahu volať cudzým ľuďom alebo ľuďom, ktorých ja považujem za takých ako, Veľký. že mám eh, hej, rešpekt pred nimi. povedz niekoľko, pred kým máš najväčší rešpekt zo slovenských workshop lídrov? 3-4? Toto neviem povedať. Nie? Nie. Nemáš jedna, jedného takého, ktorý by si... Nie, ani by som to nepovedala. Ja takto. mám napríklad rešpekt pred Mírom Totom. To hej, ale strašne veľa spraviť to, že keď ti ten človek prejaví osobný prístup Aha. a on je jeden z tých práve, čo to spravil a to ti úplne zmení pohľad na tom, že, že, že ako ho vidíš, alebo mhm. tak, že to tak zlomí ľady, alebo ako by som to povedala. Ale, ale hej, asi v tomto, najmä v tej komunikácii, že že ako komunikovať, ja strašne rada komunikujem tak formálne, čo to úplne nie je také, že ja mám pocit, že rýchlejšie ti človek zareaguje na mail s piatimi chybami bez diakritiky ano. na jeden riadok, ano. ako na prepracovaný mail, ale v koniec koncov, akože ja si vždy uvedomujem, že prečo tie informácie tam dávam a máš sa aspoň o čo oprieť, hej, že ty spravíš všetko, čo je v tvojich silách preto, aby to malo nejaký výsledok. No a čo z tých vecí, čo na Kempeste robíš, ťa najviac baví, že by si to chcela robiť celý život? akože, to je ťažko povedať. No, ja, ja, viem. Lebo tak to nie, že, že robíš 5 oblastí. Ako, no. No veď povedz, že ktorú oblasť tých by sa ti najviac akože páčilo robiť. Že jedno si musíš vybrať, že nemôžeš byť multi všetko, nemôžeš, to není udržateľné, ale že by si vybral iba jednu. Mm. Spievať hymny do, do život, nie. <laughs> Asi. Nie, akože napríklad aj v tomto som také, že ani by mi nevadilo, keby na nejakom feste nehrám. Asi? Že nemám nejaký, že, že koncert, alebo čo, ja to strašne nerada nazývam koncertom, alebo tak. Ja by som, akože toto, že viesť chválí, je niečo, čo pričom mám fakt srdce, takže toho by som sa úplne nechcela vzdať, ale nikdy sa nebudem nikdy vnúcovať a, a podobne. Ale skôr tá koordinácia, to, čo je vlastne moja vlastne, hlavná úloha alebo to, že nejak tak ó, snažíš sa dať poriadok do veci a pripraviť, že čo treba riešiť, tak ma asi, asi baví, lebo som si vedomila, že naozaj mám rada zorganizovanosť a niekedy proste len treba takého človeka ó, v týme, kde sú ďalší, ktorí prídu proste s nápadmi, ktoré by neprišli z mojej hlavy, áno. ale treba ten tým Čiže bol by ten človek. Čiže by sa byť manažérka tým pádom. Mm, neviem, čo z, Ja mám rada to druhé miesto, že keď no, veď, proste ty taj, asistuješ, koordinuješ no, niečo, ale nie si ten number manager. one človek, no, ktorého vidia no, ľudia no. na vrchu. Je riaditeľ a manažer. Tak, riaditeľ hej. je ten boss najväčší a asi, manažer hej. je ten, čo rozdieluje čiastkové úlohy. Dáva pozor, aby sa dotiahli do oba. Ak by si chcela, tak môžeme vyhlásiť zbierku na tvoje manažerské školenie. Môžeme, môžeme ti to vybaviť takto. Máme nejakú moc médií momentálne. A v moci médií budeme pokračovať aj v našej sekcii, ktorú nám prinašujú kamaráti z behonest.cz a oni ti položia niekoľko veľmi zaujímavých otázok. Tak ideme na to. Pokračujeme v našom podcaste a ja som veľmi rád, že sa môžeme venovať cez aplikáciu Bionest trošku takým hĺbším otázkam, aj keď niektoré sa je Nie Je to plus minus rovnako. V tejto aplikácii si môže zahrať hru úplne ktokoľvek na spoločenstve svojom, alebo ak sa chcete spoznať so svojimi kamarátmi, alebo doma, ak si chcete zahrať, tak si môžete na bionest.cz navoliť si tú náročnosť. Jedna je tam taká, že úplne, že základná, že ktokoľvek, potom sú tam že na priateľskej úrovni a potom sú tam veľmi osobné, že už také žiadne otázky a je tam niekoľko kategórií, kresťanstvo, spoločnosť, vzťahy a tak ďalej. Môžeš si vybrať, že môžeš si slobodne vybrať. Ja už nie. som to videl, aj to strašne super. Na, hej, a ty si nemôžeš vybrať, lebo to už ja som vybral, ale otázky nám teda bude klásť by a budeme sa snažiť na ne odpovedať teda ty, <laughs> ja nemusím. Ale, uh, ale urážala si sa, že som sa te nespýtal, že uh, vtipnú otázku, že, že či máš frajera. Nemám. Nemáš? Nie. A chodia ti nejaké také tie, že... Uh, uh, požiadavky <laughs> na Facebook, že ahoj, uh, krásne hráš na warshipe. Uh, Hej, ale, ale požiadavky mm. na steh ani nie. Nie, nechodia? Hej, a mám také obdobia, sú kedy, Albo že také, fakt nič. Že, že bývam margecanoch, príď za mnou? Hej, že, že príď do Košice a keď to spýtam, že, že čo, takže vlákom ide priamy spoj. <laughs> Tam už trošku hneď vieš, že, že ako sa zariadiť. Ako to Ale všetká, všetká úcté voči komukolvek, kto má pozmeň na kávu, akýmkoľvek spôsobom. Pozmeň na kávu, prosím, príď. Ako doprav. sa... No akože je to pravda, že hej, veď sa dopravu. Ako či, či... Nie každý má auto, že by za tebou prišiel. Ano, áno. To je len asi... Presne. vieš, neviem, že či ja som sa cítila nejak tak, že, že by som moc chcela, že, že by ten človek Teraz už nebudú ľudia mnou, povedať ťa volať vieš. na kávu. Ono, už sa to v dnešnej dobe inak tak ani nerobí, no ale dobre, nebudem to poučovať. v každom prípade vždycky osobný kontakt lepší ako sociálne siete. S Odporúčam. S súhlasím. Ale sociálne siete sú tiež zábava a, a aj bionest.cz je zábava, pretože je to tiež, dá sa to hrať cez sociálnu sieť, teda cez internet. Poďme na to. Úh, ťažká otázka prvá hneď bude. Čo mi je pre teba ťažké nerobiť kompromisy? To si musím preložiť vo svojej hlave. Nerobiť Čo? kompromisy. Aby si Aha. nerobila kompromisy. Asi v tom, že, že to spôsobí, že nie vždycky budem za dobre s každým. Aha. Lebo to je trošku taký môj... Nechcem povedať, že problémom to je niekedy fajn, ale niekedy to je problém, že, že sa snažíš s každým byť za dobre vždy vyriešiť všetko tak, aby všetci boli spokojní. Ale v tom prípade niekedy musíš upustiť z takých svojich vnútorných, že, že okej, okay, ale myslím si o tom toto. Že snažím uh -huh. sa hovoriť akože úprimne, čo si, si myslíme tak, ale takýdy úplne sa tak cítim, že som a nie, že zaprela sa u seba, ale že neviem, ako to písať. <laughs> Dobre. Dr druhá otázka je <laughs> zaujímavá a som nevedel, či takéto otázky tam majú v tom Bionet, ale využijem ju. Veď prečo aj nie? Aká vlastnosť sa ti páči na človeku, ktorý ti položil túto otázku? Aj mami. Uh, Ideš. Musí byť jedna. Je, no. <laughs> <laughs> uh, nie, akože ty sa. máš viac dobrých vlastností. Je, aká vlastnosť? vlastnosť jedna sa tam podľa mňa spomína? Musíš si vybrať 1, 3, 4. Ja som sľúbem, že som nechcel počuť odpovedť na toto A môžem to povedať nie ako prídavné meno, ale ako... Ja neviem, čo je prídavné meno. Mne takže... sa páči to, že napriek ano? tomu, že, že si introvert a všetko značí... No nie, práve že to, že nie. Všetko značí tomu, alebo podľa tomu, že si introvert. Ty proste si introvert ako osobnosť, ale si strašne rýchlo dokážeš nadviazať kontakt s človekom a, a nejak tak vycítiť, že, že ako na ňo ísť, ako sa mu priblížiť a tak, čo veľa introvertov proste si jednoducho žije vo svojom svete. Mm -hmm. Ty máš svoj svet a potrebuješ hrať za čas, byť tam sám, ale aj tak si extrémne spoločenský a to je celkom také, akože fajn. Ďakujem. Ďakujem. <laughs> uh, Ďalšia otázka. Tvoj partner je vo vzťahu dominantný. Dokáže sa s tým zmieriť? Toto by ma veľmi zaujovalo. Lebo ľudia, je osobnosť taká, no, ideš. No, keby mám povedať fakticky, tak poviem, že, že potrebujem a chcem partnera, ktorý bude ešte dominantnejší ako som ja. A to si aj, aj myslím, neviem či to je možné. <laughs> Akurát mám pocit, že také osobnosti a, a tí ľudia už uh, ide viac do popredia tá dominantnosť ako niektoré hodnoty, na ktorých mi si stále zároveň mm -hmm. záleží. Takže, ako to znelo? Ten originál otázka? Už neviem, Či by som sa prepov... s tým zmierila, že bol dominantný? Áno, že by bol, vieš, na teplu. On musí byť dominantný. Hej. Ja som mala raz takého kamaráta, ktorý, no, tak akože malo mňa záujem, ale to bol extrémne milý človek. On bol tak milý, a tak zlatý. A by tak by všetko ubila. pre vás spravilo. Že som bola také, že nemôže byť trošku taký, že ja neviem ani ako to opísať, že bolo to strašne ja, pekné, alebo bol príliš milý na mňa. A nechcem povedať, že byť milý a dominantný sú opozite, to nie. Ale, ale že tá dominantnosť sa niekedy prejaví v takom, že mám svoj názor, alebo že, že taká tá iniciatívnosť, takéto to niečo, čo by som chcela asi, že by môj partner mal. Hej. Ja, dobre, rozumieme. Počuli ste, hej? Poďme na ďalšiu otázku. Aký máš názor, to je moja obľúbená, nevedel som, že vôbec tu môže byť, aký máš názor na nelegálne stiahovanie filmov, hudby alebo programov z internetu? To znamená, že aj pozeráš online filmy na neplatenej platforme a podobné veci, hej? Áno, uh, niekedy nie je to, že aký máš názor a to, čo robíš, sú rovnaké veci. Tak povedz nám, a názor a nepriznávaj sa k trestným činom. Ja nemám problém sa Nie, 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 nie nemôžeš sa ale som tým ale povedal všetko nemôže sa priznať. Uh, myslím si, že veľmi, je veľmi fajn uh, podporiť autorov akéhokoľvek diela. On ako ľudia si častokrát neuvedomujeme, čo je za tým celým, za výrobou uh, akéhokoľvek diela, či už je to film, hudba alebo podobne myslím. a tým, že nám je všetko tak akože dávané na tacky a na prvý pohľad zadarmo, tak si myslím, že je to OK. A a to je to, že si myslíme, že to je OK, aj keď nevidíme to za tým. Mám pocit, že čím viac človek vidí do toho celého, tak tým viac si to váži a dokáže mm -hmm. aj on sám prejaviť uh, tú úctu voči tej práci tým autorom, aj tým, že si to proste zakupuje a tak. M veľmi premúdrelo si to odpovedala. Ale... Ja by som sa priznala, povedala, že na z nich chcel. nelegálne hey. to. Lenže ja strašne a keby to tebe filmy. niekto robíme, tak sa ti to asi nebude páčiť, lebo ty vieš, koľko to stojí vyrobiť. Mm, tak, dobre. Povedal by som jeden argument, ale nemyslím si, že je úplne vhodný dobre. tejto relácie. V poriadku. Môžeme ísť <laughs> na ďalšiu otázku, predposledná už to bude. Iba ti na to poviem vec, že asi, že keby, že zarábam na svojej hudbe, ano. tak o, by som to riešila, ale tým, že reálne veci, čo dávam vonku, mi neprinášajú vlastne žiadny zisk. zisk. Väčšinou toho len dávam tak to je pre mňa také, že, že okay, je to super, že to ide k ľuďom a asi to je pre mňa podstatné, ale to asi iné aj to, že, že, naozaj čo z toho reálne máš? Dobre. Albo tak. Dobre, nehajme, kľudne. <laughs> uh, zažila si niekedy niečo, čo nedokážeš logicky vysvetliť? V zázrak, povedzme, alebo niečo také, že, uh, že nám odpali dekal všetkým. Hm. Vždycky som chcela také niečo zažiť. Takže nie. Dobre, ale čas. o, skôr asi občas sa mi snívajú také sny ktoré si myslím, že sa nedajú logicky vysvetliť, alebo že na to, ako mám obrovskú fantáziu a všetko, a široké asociácie, tak sú to stále veci, ktoré by som si bežne nevymyslela a skôr vidím za tým nejaký hlbší zmysel. Mhm. Takže, tak, ale neviem ti teraz povedať, že nejaký taký, akože... Neviem. Stali sa strašne veľa zázrakov. Ja som práve ten typ človeka, čo strašne hľadá za tým dôvody Aha. a, a spochybuňuje veci. Alebo tak, ale pri tom všetkom si uvedomujem, že Pán Boh robí občas veci, ktoré my už pokladáme za to, že, že my ako ľudia by sme si to spravili a, a vôbec nevedomujeme, že to, čo sa stalo pred 5 minútami sa vôbec nemuselo uh -huh. stať a spravil to proste Boh. No. Posledná otázka. Kedy ťa naposledy niekto za niečo pochválil? A čo to bolo? Ideš. Uh ťažké sú otázky v tej aplikácii, naozaj niektoré sú, že... Oh. No naposledy asi ty dneska. Hej? Uh -huh. A začo? Dači, že som vybrala dobrý outfit nikomu. Ešte budeme hrdina dňa dneska v tejto našej relácii podcastovej. Inak asi sociálne siete to boli naposledy. Hej, mm -hmm. tie sociálne siete nás všetkých nejako, nejako podporujú. No, ďakujeme ti veľmi pekne, že si bola v tejto relácii. Bolo to zaujímavé a verím, že aj ľudia sa trošku dozvedeli viac o tebe, ak ťa nepoznali, aj keď podľa mňa si doslávna na internetoch, ale tak buď ešte trošku viac. A páčilo sa ti to však? Áno, ďakujem za pozvanie. To podsunul odpoveď. Ešte si to aby, aby to bolo tak správne. Sme veľmi radi, že ste nás počúvali či už na podmas.sk alebo na iných streamovacích platformách a budeme radi, keď si nás pozrite aj na Live TV alebo kdekoľvek inde a dajte vedieť svojim kamarátom, že sa môžu o Kemfest ľuďoch dozvedieť viac vďaka nášmu podcastu. Majte sa pekne.